dobrý deň. Hľadáme vysokointeligentných ľudí, aby sme ich našli. Pripravili sme test. V tomto obrázku je skrytá správa. Nájdite ho a zavedie vás na cestu k nám. Tešíme sa na stretnutie s tými niekoľkými, ktorí to vyriešia. Veľa šťastia. 3301. Čaute a vítajte pri novej sérii zameraná na internetové záhady, zvláštne fotografie, zvláštne záhadné videá a podobné veci. Táto správa, ktorú ste momentálne počuli, bola tajomná správa organizácie menom Cicada 3301. Niektorí verili, že je to tajná organizácia, iní, že sa jedná o náboženský kult. Našli sa aj takí, ktorí si mysleli, že je to jeden človek. Jedno bolo jasné. Potrebovali extrémne inteligentných ľudí v oblasti kryptografie a prácou so šifrovanými dátami. Je rok 2012 a pár nadšencov na Reddit a 4chane objavilo hádanku, o ktorej sa verilo, že bola najprepracovanejšia a najzáhadnejšia hádanka internetového veku. Netrvalo dlho a šialenstvo okolo vyriešenia tejto záhady ovládlo internet. Všetci sa snažili prísť na to, čo táto kódovaná správa znamená. Obrázok skrýval stopu, ktorej nájdenie vyžadovalo určitú úroveň špecializovaných schopností. Zahŕňalo to Cezarovú šifru, čo je celkom štandardná šifra, ale zvyšok si vyžadoval aspoň nejaké technické znalosti. Text Tiberius Claudius Caesar, ktorý ste dostali po odkodovaní správy, naznačoval, že ide o Caesarovú cipher šifru. Dá sa použiť software menom Boxentrix Caesar Cipher Decoder. Samozrejme, zo pár šťastlivcov sa našlo a vyriešilo prvú hádanku a dostali nový obrázok. Obrázok, ktorý hovoril, že to vyzerá, ako keby ste nevedeli dostať správu von. Zdalo sa, že toto je koniec. Samozrejme, že nie. V správe boli skryté dve slova. Guess a out. Teda uhádnuť a von. Táto indícia nabádala k použitiu software OutGuess. OutGuess je steganografický nástroj, ktorý umožňuje používateľovi vkladať skryté údaje do obrazového súboru JPEG a niektorých ďalších obrazových formátov. Údaje ukladá úpravu nadbytočných informácií tak, aby nespôsobovali vizuálne zmeny na obrázku. OutGuess sa stal všeobecne známym, pretože Cicada 3301 zverejnila svoj prvý obrázok na 4chan v roku 2012. Obrázok obsahoval skrytú správu, ktorá viedla čitateľa k ich náborovým testom. Po vylúštení hádanky si dostali ďalšiu zaujímavú správu. Táto správa nám hovorí, že čísla sú knižná šifra, nazývaná aj kód knihy. Knižná šifra pozostáva z čísel, ktoré odkazujú na strany, odseky, riadky, slova alebo písmená v knihe. Na jej dekodovanie budete potrebovať prístup ku knihe. Pátranie pokračovalo na Reddite. Fórum na Reddite obsahovalo tento obrázok a v hlavičke malo názov A2E7J6IC78H0J7E IEJD0120. Taktiež obsahovalo veľa textu a dva obrázky. OutGuess nám dal nasledujúci text. Tento text nám hovorí, že odteraz bude Cicada 3301 podpisovať svoje správy s týmto kľúčom. Taktiež hovorí, že trpezlivosť je cnosť.
Toto je veľmi dôležitá informácia, pretože existuje veľa podvodníkov, ktorí predstierajú, že sú cikada 3301. Tento kľúč PGP alebo GNUPG slúži na overenie ich pravosti. Iba skutočné správy z cikada 3301 sú podpísané týmto kľúčom. Z ID 7A35090F. Pomocou tohto ID je možné stiahnuť ich verejný kľúč zo servera kľúčov MIT. Druhý obrázok na subredite vyzeral takto. Je to stereogramový obraz, ktorý obsahuje obraz, ktorý vyzerá podobne ako Svätý Grál. Obsahuje tiež skrytý text, na ktorý bol použitý outguess. Stereogramy s jedným obrázkom alebo autostereogramy sú obrázky, ktoré pri správnom zobrazení poskytujú vnímanie hĺbky 3D. Ich prezranie si vyžaduje určitý tréning, keďže naše oči nie sú zvyknuté zbiehať a rozbiehať sa. Nástroje preto môžu byť užitočné pre tých, ktorí majú problémy s videním 3D tvarov. Skrytý text vyzeral takto. Píše sa v ňom, že kľúč bol celý čas schovaný pred našimi očami. Vraj to nie je výprava za Svätým Grálom, ale nemáme to robiť zložitejšie, ako to už je. V subredite bolo tiež veľa textových riadkov, ktoré vyzerali ako zašifrovaný text. Otázkou je, ktorá metóda šifrovania bola použitá a ako nájsť kľúč. Zistilo sa, že kľúč máte doslova pred očami. Obrázok hlavičky pozostával z majských čísel, ktoré boli priložené do sekvencie 10, 2, 14, 7, 19, 6, 18, 12, 7, 8, 17, 0, 19. Pri porovnaní s nadpisom sa zistilo, že 10 sa rovná A, 14 sa rovná E a tak ďalej. Názov by sa dal preložiť na 10, 2, 14, 7, 19, 6, 18, 12, 7, 8, 17, 0, 19, 7, 14, 18, 14, 19, 13, 0, 1, 2, 0. Zistilo sa, že riadky textu sú Wegenerova šifra. Čísla je možné preložiť na Wegenerov kľúč, takže necháte 0 sa rovná A, 1 sa rovná B a tak ďalej. Môžete to urobiť pomocou nástroja Boxentrix od písmen k číslam, ktorý vám poskytne kľúč K, C, O, H, T, G, S, M, H, I, R, A, T, H, O, S, O, T, N, A, B, C, A. Taktiež môžete dekodovať texty riadok po riadku. Tento text pochádza z mytológie Thomasa Belfinča, klasického diela založeného na príbehoch Mabinogion o kráľovi Artušovi a rytierov okrúhleho stola a ich honbe za Svätým Grálom. Toto je pôvodný text. Pomocou tohto textu môžeme dekodovať knižnú šifru pomocou nástroja Boxentrix. Čo mnohých riešiteľov trochu zmiatlo, bolo, že text na niektorých miestach obsahoval dvojité medzery. Bolo ľahké prehliadnúť dvojité medzery, ak ste skopírovali a prilepili text zo subreditu, čo viedlo k tomu, že niektoré znaky boli nesprávne z knižnej šifry. Niektorí sa preto domnievali, že bodky by sa mali odfiltrovať. Čo by ste nemali robiť? Dekodovaním ste dostali telefónne číslo. Toto telefónne číslo 214-390-9608 už nefunguje, ale tu je záznam správy, ktorú by ste dostali. Very good. You have done well. There are three prime numbers associated with the original final .jpg image. 3301 is one of them. You will have to find the other two. Multiply all three of these numbers together and add a .com on the end to find the next step. Good luck. Goodbye. Veľmi dobre. Urobili ste dobre. S pôvodným obrázkom final.jpg sú spojené tri prvočísla. 3301 je jedným z nich. Budete musieť nájsť ďalšie dve. Vynásobte všetky tri tieto čísla
abydejtepot.com, aby ste našli ďalší krok. Veľa šťastia. Pri pohľade na obrázok zverejnený na 4chan nemal žiadne zjavné prvočísla, ale jeho veľkosť je 509x503 pixelov. A teda 509 aj 503 sú prvočísla. Celkový počet je teda 509 x 503 x 3301, čo sa rovná 845 145 127. Webová stránka 845145127.com už nie je dostupná, ale zobrazil sa na nej obrázok cikády a odpočítavanie. Použitie outguess na obrázku dalo lokáciu. Lokácie boli rozmiestnené po celom svete v Kalifornii, Austrálii, na Havaji, v Južnej Koreji, Poľsku a na ďalších miestach. Pri návšteve týchto presných miest boli skutočné plagáty s obrázkom a cikády a s QR kódom. Je zrejmé, že Cikáda 3301 bola bohatá organizácia, ktorá bola schopná umiestniť plagáty po celom svete. Buď mali členov po celom svete, alebo veľa cestovali, aby šírili tieto plagáty. Táto hádanka už nebola len online záležitosťou. Hádatelia spolupracovali pri návšteve miest a fotografovaní. Zistili, že existujú dva varianty plagátov, ktoré obsahujú QR kódy. Obsahovali nové knižné šifry, ako aj varovanie, aby sa príliš nezdielali. Neskôr sa webová stránka opäť zmenila a obsahovala zoznam čísel. Niekto zistil, že ak zadáte the website / thenumber.jpg, zobrazí sa vám aj plagát, bez toho, aby ste tam museli fyzicky cestovať. Druhá knižná šifra bola prelomená ako prvá. Zistili, že to bola kniha od Williama Gibsona, Agrippa, kniha mŕtvych. Odtiaľto šifra smerovala na dark web. Odkazovala na stránku sq6-mgv2-zcsrix6t.onion. Zopár šťastlivcov, ktorí šifru pokorili a dostali sa na stránku, dostali tento odkaz. Vytvorte si novú e-mailovú adresu s verejnou bezplatnou webovou službou. Ak ste už nikdy nepoužili, zrejte ho nižšie. Odporúčame, aby ste to urobili počas používania Tora, kvôli anonymite. Číslo vám pošleme e-mailom v priebehu niekoľkých dní. V poradí, v akom ste prišli na túto stránku. Keď dostanete, vráťte sa na túto stránku a k tejto adrese URL pripojite lomku a potom číslo, ktoré ste dostali. Napríklad, ak ste dostali toto číslo, potom by ste prešli na sq6-mgv2-zcsrix6t.onion a za lomitko napísali príslušné číslo. Nie je presne známe, čo sa dialo od tejto chvíle, ale zopár e-mailov uniklo. A tak máme nejakú predstavu o ďalšom vývoji Cikády 3301. Vieme, že užívateľia dostali ďalší e-mail, kde mali za úlohu faktorizovať obrovské čísla. Čísla, ktoré obsahovali aj 112 číslic. Na toto nestačí obyčajná kalkulačka ani ľudský rozum. Boli použité software ako MSieve a CADO NFS. A tieto umožnili užívateľom pohnúť sa zase o kúsok ďalej. Ďalšou hádankou boli tzv. MIDI puzzle. Hádanka obsahovala text a hudbu. Nasledujúca správa znela takto. Táto pieseň je tvoja vlastná cesta. Ďalšia zastávka na ceste za osvietením. Nasleduj a nezdieľaj.
hádanka bola hudobný kryptogram. V hudobnom kryptograme si skladateľ vybral noty tak, aby sa dali preložiť do správy. Jeden z najslavnejších skladateľov, Johann Sebastian Bach, zradil do mnohých svojich diel noty B, A, C, H. Do svojej hudby vložil aj mnoho ďalších kódov, napríklad vo svojom organovom diele Das Alte Jahr Vergangen. Starý rok sa už pominul. Má celkom 365 nôt a ozdôb. Vytvorenie hudobného kryptogramu nie je príliš ťažké, ale veľkí skladatelia dokážu urobiť zvuk prirodzeným a príjemný na počúvanie. V hudobnom kryptograme sú v podstate dva prvky, ktoré možno použiť. Výška tónu a dĺžka tónu. Najskoršou a najjednoduchšou metódou je prepis tónu do ich mien. Napríklad tón C má frekvenciu 261,63 Hz. A v solfege je nazvaný UT. A solfege modern DO. Tón D má frekvenciu 293,66 a je to RE a v solfege modern RE a tak ďalej a tak ďalej. Analýza súborov MIDI ukazuje, že má dve stopy. Každá správa má menej ako 26 kombinácií výšky tónu a dĺžky tónu, čo naznačuje, že každá kombinácia výšky tónu a dĺžky tónu môže predstavovať jedno písmeno. Nie je známe, čo sa stalo ďalej po vylúštení tejto hádanky, ale po mesiaci sa obrázok na Reddite zmenil. Ahoj. Našli sme individuálov, ktorých sme hľadali. A teda, naša mesačná cesta končí. Zatiaľ. Ďakujem ti za tvoje zapálenie a za tvoju snahu. Ak si nebol schopný dokončiť test, alebo ak si nedostal e-mail, nezúfaj. Bude tu viac príležitostí než táto jedna. Potom nebolo počuť o cikáde 3301 nič až do januára 2013, kedy začala ďalšia kapitola hádanky.